Dnes vám predstavím túto vzorku slovenského opálu na andezite. Andezit je tento tu pevný kameň, ktorý je sopečného pôvodu, rovnako aj opál je náš sopečného pôvodu. Zaujímavosťou je, že náš nikol pri nízkej teplote odhaduje sa, že je okolo 40 stupňov Celzia, čiže pri chladnutí sopky. Samotný opál má povlak železa, to sú tie žlté časti, ktoré tu môžeme vidieť, a môžeme vidieť na ňom, že má rozličnú farbu tela. Tu je najbelší a potom postupne ide až do krystalovej formy, čiže znamená, že je transparentný. No a môžeme vidieť práve na tej transparentnejšej časti. Opalizácia je vo všetkých farbách dúhy a ak by to bol vybrúsený kúsok, tak dal by sa hodnotiť, že má dominantnú zelenú farbu. A multicolor znamená, že obsahuje 3 a viac farieb, že hrá tými farbami, a vidíte tu, že zelená, modrá, červená, ale aj žltá. Môžete ju vidieť práve v tejto tu, neviem ako vám to ukážem v tejto časti, ale tam vidíte práve tú žltú, ktorá sa prelína s červenou. Modrá v rôznych odtieňov, ale aj fialová tu je jednoznačná, takže tento kúsok, ak by bol vybrúsený, bol by multicolor, ale tento tu kúsok nie je vhodný na brúsenie. Možno nejaké časti malé na vyslovene, že miniatúrne kúsky, ale to sa neoplatí brúsiť v takomto tu stave. Je to krásna mineralogická vzorka, vhodná do vitrínky. Keď si ju pozrieme, tak je aj fakt vysoko estetická.